Ahoj, tu je Eva z ďalekej Kanady. Ja som Niky zo slnečného Španielska a počúvaš našu kavičku cez oceán. Podcast dvoch Sloveniek, ktoré žijú každá na inej strane sveta, ale stále si majú čo povedať. Tak ahoj Niky. Ahoj Evi. Ako sa máš? Sme tu zase s druhou epizódou našej kavičky cez oceán. Ďakujem krásne, dobre sa mám. Za ten týždeň sa opäť toho veľa udialo ako vždycky v zahraničí. A ty ako, Evi? A ja tiež, tak v pohodičke. Mám tu zase moju maču milovanú pri sebe. Výborne. Ja mám dneska skutočnú kávu, takže nie je to Coca-Cola, mám kávu s mliekom. Nemáš upgrade dnes. Áno. No dobre, takže dneska pôjdeme už trošku viac do hĺbky a do takých tém, čo sa týka nášho života v zahraničí, a dnes to zobereme od začiatku, ako sme sa sem vôbec dostali, aké boli naše prvé pocity a áno, presne tak. Rozobereme si to trošku. Teším sa na to, teším sa, že si vypočujem tento príbeh, pretože podľa mňa tieto začiatky sú vždycky veľmi zaujímavé a inšpiratívne a ja osobne mám veľmi milé spomienky na to, takže sa teším aj na ten tvoj príbeh, ako ho predáš nám všetkým poslucháčom. To aj ja, ako ja to mám, to je tak strašne zvláštna vec, to stále mám pred očami, úplne tak reálne, ako keby to bolo včera. Že to bol tak silný zážitok pre mňa, alebo tak silný okamih, že ja si to podľa mňa budem takto pamätať aj do konca môjho života. Úplne fakt, ako keby to bolo včera. Tak Evi, tak môžeš začať, si myslím, že posluchači budú radi, naši kavičkári sa dozvedia niečo viacej o tom, jak celý tvoj príbeh, hlavne teda čo sa týka Kanady, začal. Ako si sa vôbec k tomu dostala, že Kanada? Tak ako som spomínala už v našej úplne prvej úvodnej epizóde, a tá Kanada bola už v našom hľadačiku predtým. Neviem, s môjim partnerom Aďom sme vždy boli tak nastavení rovnako a vždy obidvaja sme si rozprávali o tom, že aké by to bolo možno raz aj žiť v zahraničí, a keď sme si tak aj sme sa tak nad tým tak zamýšľali, že vlastne ktorá krajina by bola pre nás taká zaujímavá. Ja som mu hovorila moje zážitky z Ameriky, keď som bola, čo som tiež už predtým spomínala. On mal tiež veľmi ku Kanade blízko, aj kvôli prírode a kvôli aj tým športom, ktoré predtým robil. On vlastne robil ten downhill, jazda na bicykloch, a tam v Kanade oni majú také stredisko, to je také mesto Whistler sa to volá, a to je vlastne taký raj pre všetkých bajkerov, čiže on aj kvôli tomu samozrejme sem chcel ísť. Najprv ako na taký trip, a ja som mu vtedy chcela spraviť radosť a chcela som vlastne mu tiež venovať taký ten, ako nielen nejakú materiálnu vec alebo proste ako gesto, ale celkovo ten zážitok toho, že keď ti niekto splní sen a prídeš niekam na nejaké miesto a uvidíš to vlastnými očami, že vlastne sa ti to naozaj splní, pretože mne tento sen sa splnil vďaka mojim rodičom s tou Amerikou. Ja som veľmi potom túžila už predtým ísť do Kalifornie a San Francisco, Los Angeles a proste vidieť to na vlastné oči. Pretože samozrejme predtým je, že seriály, čarodejnice, ja neviem, čo všetko sa odohrávalo ako v Kalifornii, čo som ako tínedžerka veľmi rada pozerávala. Ja som vždy o tom tiež veľmi ako snívala, že keď to bolo tam raz byť a všetko to tak vidieť. A úplne si pamätám ten moment, keď zrazu som tam fakt stála a pozerala som sa proste okolo seba a že som tam naozaj, že to nie je len proste cez nejaké video alebo na nejaké, ja neviem, pohľadnici alebo niekde, že to vidíš, ale fakt si tam v tom danom okamžiku. A to som chcela presne takto venovať aj tomu môjmu priateľovi, Aďovi. A nikdy nezabudnem tiež, ja som to proste držala v tajnosti, ja som to plánovala, že on o tom absolútne nevedel, chcela som to dať na jeho narodeniny. To bolo inak veľmi milé od teba, že si vôbec toto pre neho chcela urobiť, vieš? Že nie každá priateľka je ochotná ísť do niečo takéhoto. Takže to bolo od teba veľmi také pozorné.
Ďakujem. Ja som proste taký človek, že ja veľmi rada sa delím o tú radosť s inými a veľmi rada takto darujem, nie že darčeky iba materiálne, ale nejaké takéto aj gesta iným. Mám to oveľa radšej ich potom vidieť, akí sú šťastní a ako vlastne budú reagovať, než ako keď tie darčeky dostávam ja, ak to dáva zmysel. Proste Áno. ja som ten typ človeka, ktorý rád takto rozdáva svojim blízkym alebo proste tým ľuďom, na ktorými záleží. No a vtedy to proste samozrejme bola strašne veľká vec. Ja som to plánovala dlho a chcela som to fakt dožičiť, pretože je pravda, že vtedy sme boli spolu len krátko, však nebolo to, že teraz už sme spolu 10 rokov a ešte sme sa tiež stále spoznávali, ale cítila som, že je to ono a že je to ten pravý a že naozaj je to skvelý chalan a chcela som mu proste spraviť takú radosť. No tak som to všetko samozrejme naplánovala a keď sme išli do toho, keď ten deň nastal a ja som sa na to tak strašne tešila. Super, pamätám, že s mojou mamou sme sa vždy tak na seba pozerali a ešte som jej hovorila, mami, ešte nie, ešte mu to nemôžu povedať, že proste mu to povieme v deň jeho narodenín. A prišiel ten deň a on sa otvoril, som ešte na počítači, vieš, spravila, že keď si otvorí počítač, že tam proste mal takú tapetu a tam to proste bolo, najprv nechápal, že čo, Kanada, jaký Whistler, neviem čo, že Vancouver, čo tam má. A ja som tedy povedala, že no, ideme do Kanady, ako toto letom, že čo to fakt je, že hej. A že čo, počkej. Je úplne bol z toho vykutalený, ale samozrejme, že on si to zaslúži, on si zaslúži celý svet. Takže úplne to bolo fakt, stalo to za to. No a presne, toto som mu chcela dožičiť. A samozrejme, ja som v Kanade tiež nebola ešte predtým, nikdy. Čiže ja som bola veľmi, veľmi taká otvorená tomu tiež a veľmi zvedavá. Pretože pre mňa Kanada bola veľmi zaujímavá krajina a hlavne ohľadom, že ako čo sa týka prírody, tých parkov alebo proste tých miest. Ja som si vždy spájala Kanadu s nádhernou prírodou, ako aj, vieš, v tom v Banff, alebo tak tie krásne jazera, alebo javorové listy samozrejme a proste hlavne s tou prírodou. Ja mám k prírode veľmi blízko, takže som bola veľmi zvedavá. No a tak sme sa tam vybrali v 2017. Nie, 2015, prepáč, 2015 a na to tiež nikdy nezabudnem, pretože prvýkrát sme tam prileteli ja s obrovským kufrom, pretože ako správna žena som sa nevedela na mesiac baliť do menšieho kufra a úplne som teraz bola, že ježišmaria, čo si mám zobrať. Som mala obrovský kufr, to si úplne pamätám. A ešte sme si to aj natáčali, ešte také tie prvé videá na YouTube, ešte cez také tie rôzne kamerky, čo sme mali, vieš, ako 2015, odtedy tá technika sa úplne posunula, už je to teraz úplne inde, ale doteraz máme tie videá a si pamätám, jak sme proste prišli na to letisko a vyšli sme von na tú ulicu a Aďo mi vtedy povedal, no Evi, tak vítaj vo Vancouveri, sme tu. A bolo to úplne niečo neskutočné. Čiže to bol taký môj prvý kontakt s Kanadou. Ďaká vlastne tejto dovolenke. No a už vtedy som to začala tak vnímať okolo seba, že ako som spomenula aj predtým, bol to veľmi zvláštny pocit, že je to niečo pre mňa nové, aj takže cudzí svet, ale zároveň som sa tam cítila strašne ako doma, že tam patrím. Že proste tak prirodzene som tam nejak blendla spolu s nimi a Aďo to tak mal tiež, on bol z toho úplne očarený, nielen samozrejme z toho Whistleru alebo celkovo z tej prírody. Vancouver ako taký bol krásny tiež. Samozrejme mal tiež svoje plusy, mínusy, pretože tam sú napríklad niektoré miesta, kde nechceš ísť sama, kde sú aj tí drogovo závislí a tak, čiže nikde to nie je ideálne, nikde to nie je ružové, ale to miesto ako také, čo sa nám veľmi páčilo, bolo, že to malo vlastne všetko ako na dlani. Či hory, more, parky, tie lesy, tam je taký obrovský park, Stanley Park, že si tam mal fakt ako tú prírodu ako na dlani. A aj tí ľudia boli neskutoční, boli veľmi milí,
veľmi priateľskí. Nehovorím, že na Slovensku nemáme priateľských ľudí a nie sme priateľskí, ale nie sme niekedy k sebe, hlavne keď sme ako cudzí, niekde, ja neviem, v nejakých službách alebo už len niekde na ulici. Nie je to niekedy tak priateľské, ako sme zažili v tej Kanade. Ľudia dokážu byť na Slovensku k sebe dosť krutí. No a potom sme si to začali všímať, keby sme boli, ako nechcem to úplne teraz nejak, vieš, že teraz to tu budem úplne dávať do neviem akých veľkých rozmerov, ale fakt, keď sme už len išli autobusom, tak ten autobusár na nás tam potom kričal, že kam potrebujeme odviesť, lebo videl, že sme zahraniční a sme ešte vtedy mali aj mapu, sme ešte s mapou proste pozerali, kam máme ísť. A sme mu povedali tú zastávku a on vravel, že no ja nejdem vlastne tým smerom, ale je to tu, tak ja tam zahnem a ja vás tam odvezem. A proste také tie gesta, vieš, čo pre nás, bohužiaľ, že ako zo Slovenska niekedy nebolo úplne ako samozrejme. Ale zase, nechcem, aby to vyznelo tak, že my si nepomáhame doma na Slovensku, ale bolo to tam cítiť, vieš, že to je úplne niečo iné. Tak nás tam proste zaviezol. Vieš, spravil si takú zachádzku. Nemusel, ale spravil to pre nás. A ešte nám aj milo proste, vieš, zamával. Človek si potom môže povedať, že dobre, akože môžu to byť, samozrejme to závisí aj od ľudí, určite aj tu, však aj tu samozrejme sú takí, ktorí sú nepríjemní alebo tak. A tak sme si aj vtedy hovorili, že asi sme mali iba šťastie na dobrého napríklad autobusára. Ale nie, pretože potom sa nám to stalo zase. Áno. A zase ďalší napríklad nám zastavil uprostred cesty a my sme sa už zlakli, že teraz čo nám vynadá, že nemáme akože utekať za tým autobusom, lebo je premávka. A on práve, že úplne opačne. A nám otvoril, no poďte, áno, zoberiem vás, že my sa na to pozerali. A keď som si to porovnala s tými zážitkami, ktoré som mala napríklad, vieš, z Karlovky, kedy som bežala na ten autobus a videl, že tam bežíš na tú zastávku a ešte zrýchlil a odišiel ten autobusár. A proste takéto úplne bežné veci, ktoré sa ti stávali doma versus tu, tak som bola z toho taká trošku očarená. Áno, ja ťa úplne chápem, pretože ja som mala takúto skúsenosť aj s kamarátkou, keď sme boli v USA a tiež v podstate nás zobral autobusár tam, kde sme chceli, pretože mal úplne prázdny autobus a on, že jasné, však ja vás tam zoberiem, takže vtedy nás to tiež veľmi prekvapilo, že takéto gesto sme nepoznali u nás doma. Ale áno, sú to také maličkosti, nad ktorými sa zamyslíš, že wow, ťa ohromia. Presne, a to potom, keď sa ti deje na akože dennom poriadku, to bol iba príklad s tým autobusárom, ale aj rôzne inde si pamätám, aj keď si, neviem, niečo niekde tam riešil, alebo proste niečo si išiel kúpiť, alebo si sa niekde spýtal, alebo aj tí ľudia videli, že si zahraničí niečo zahraničný, že niečo hľadáš, tak proste prišli k tebe a ti pomohli, sami sa spýtali, či niečo hľadáme, či nepotrebujeme pomoc, alebo ťa aj pochválili. Napríklad to ešte dodnes trošku spracovávam, lebo stále na to nie som zvyknutá ešte ako zo Slovenska. Tu je normálne inak bežné, že si na ulici alebo niekde, a teraz sa nemyslím v zmysle, že tí ľudia sú nejakí divní, že majú nejaké nekalé, že myšlienky, ja teraz neviem, že áno, nejaké úmysly, ale normálne ako fakt, že úprimne aj ťa pochvália, keď niečo máš pekné, neviem, na sebe, aj žena žene, alebo sú takí milí, proste priateľskí a berú ťa tak, ako keby ty si bol ich kamaráda, len vieš, alebo nejaká situácia sa stane, neviem, niekde na ulici, či už v nejakom mestskej hromadnej doprave alebo niekde a zasmeje sa s tebou, niečo komentuje, keď pri tebe sedí a dá sa s tebou do rečí, mám psíka, rozprávame sa o mojom psíkovi, o Dejzinke. Áno. Ale proste je to také, že mám pocit, že na Slovensku ešte, teda vtedy, keď som ešte bývala na Slovensku, neviem, aké je to teraz, ale v tom čase som to vnímala tak, že tam všetci ľudia len myslia na seba a idú si proste len v takej, vieš, že hľadia len proste dopredu, vôbec sa nezaujímajú o to, čo sa deje okolo nich, že proste sme trošku tak zabudli
neviem, akože sa tak trošku otvoriť. Nehovorím, že teraz sa máš s každým na ulici rozprávať a každého zdraviť aj ja neviem, v nejakom meste alebo tak, kde sa premele strašne veľa ľudí, ale keď si sa aj na niekoho usmial, alebo niečo sa stalo a ty si sa usmiel, tak sa na teba pozerali, že toto je, že sa na mňa usmieva nejaká žena, to vieš, že proste neviem. Bolo to proste človek musí zažiť. Keď sem príde, jasné, že to je iné ako turista, keď tu žiješ a potom jasné, že tá realita je trošku v iných veciach iná, keď už tu žiješ. A riešiš tu aj proste iné veci, ale stále tí ľudia v tomto zmysle, ako je to fakt rozdiel. A myslím si, že na Španielsku je to podobne, nie? Lebo tiež aj o Španieloch sa tak hovorí, že sú takí... Áno, sú určite viac, by som povedala, tak interaktívni. Viac sa socializujú určite. A je to poznať, pretože mňa veľakrát niekto iba tak osloví neznámy v autobuse alebo na ulici. Či už je to žena alebo chlap. Chce sa vždycky porozprávať o niečom. A ja to na sebe aj vidím, že ja som viac taká, že ma to prekvapí a nie som až tak otvorená. Ja si osobne myslím, aspoň tiež z mojich skúseností na Slovensku, že my sme viac takí uzavretí ľudia a viacej sme na také tie bližšie vzťahy. Samozrejme, že s kamarátmi sme otvorení a s rodinou a tak ďalej, ale keď sa jedná o cudzieho človeka, tak sme viacej uzavretí. A Španieli to majú tak, že oni sú otvorení skoro ku všetkým. Samozrejme, že tu v Madride je to možno niekedy inšie, ale vidím tu ten rozdiel, že nemajú problém. Nemajú problém sa prihovoriť ti, aj keď ťa vôbec nepoznajú, takže to je tiež pre mňa zaujímavé. A beriem to tak pozitívne. Hej, a to ťa potom samozrejme aj ovplyvňuje, v akom prostredí žiješ, s akými ľuďmi, akí ľudia ťa obklopujú a za ten mesiac, čo sme tam boli, a jasné, je to ešte krátka doba na to, aby fakt, zase opakujem, je to iné, keď už tu žiješ a aj tie negatívne veci samozrejme zažívaš, že to nie je len takéto všetko pozitívne, ale už len za ten mesiac vtedy spätne si pamätám, že sme už len z toho, akí tí ľudia boli a ako sme aj my boli nastavení, keď sme prišli domov, vieš, sme sa začali tak pozerať okolo seba. A to sa inak nám stalo podobné, keď sme boli aj na Bali, iba tak okrajovo poviem, že tam tí ľudia zase sú veľmi chudobní, ale sú tak strašne vďační za to, čo majú, priateľskí, stále usmievaví, plný, taký strašne pozitívny, že na teba sa to nalepí. A potom, keď sme prišli naspäť domov, tak sme boli, ježiš, čo sa všetci tak mračia, kam sa všetci tak ponáhľajú. Áno. A potom si samozrejme naspäť do toho spadol znovu, lebo žiješ tam a ovplyvňuje ťa to, aj keď si to ten človek neuvedomí. Toto presne tak bolo aj s tou Kanadou, že nalepilo sa to na teba a keď si potom prišiel domov, tak si tak všímal, že to je v tomto zmysle iné. A začalo nám to tiež chýbať. A ďalšia vec aj tie možnosti, lebo tak je to veľký svet, je to niečo úplne iné. Obrovské mesta, strašne veľa aj zahraničných ľudí, iné kultúry. A neviem, a tak nám to nejako úplne, že utkvelo v hlave, no potom, keď sme prišli naspäť, odtedy sme to mali stále v hlave a sme si hovorili aj, Áďo mi vravel, bože, Evi, my sa tam musíme vrátiť, ako fakt, že, a ja som tiež hovorila, ja to tiež mám stále v hlave, ako, tak to navrtalo, vieš, a potom už sme boli takí, že začneme na tom makať, aby sme sa tam mohli dostať a odtedy si zober, že prvýkrát to 2015 a dnes máme 2025, 10 rokov, a ešte sme si za tým. Áno, to je skvelé, že vás to hneď takto pri tej prvej návšteve vlastne nakoplo a ste si uvedomili, že sa tam chcete vrátiť a mali ste vlastne s tým späté takéto pocity. Ja to veľmi dobre poznám, aj keď môj príbeh španielský začal trochu inak. No v mojom prípade to bolo tak, že som veľmi chcela niekam vycestovať. Mňa takto podobne nakoplo ako teba USA, keď som vlastne bola v 2019 na pár mesiacov cez program Work and Travel. A presne tak, ako si spomínala tie pocity, prišla si do úplne inej neznámej krajiny, mala si pocit, že je to tam úplne iný svet a tie pocity, ktoré sa s tým spájali, boli
podstate neopísateľné, lebo bolo to niečo úplne iné. Ľudia sa k tebe správali inak, tak ako si spomínala, tie všelijaké rôzne gestá, tak tiež ma to tam prekvapilo, na to som nebola zvyknutá u nás na Slovensku. A celkovo som si tam tak užívala život, že to vo mne zanechalo ten pocit, že strašne chcem akože niekam do toho zahraničia ísť a chcem sa teda do tej Ameriky vrátiť. No lenže to covidové obdobie to samozrejme celé pokazilo, čiže mne padla tá Amerika v roku 2020 aj 2021, pretože hranice boli už zatvorené, teda stále zatvorené. A tým pádom vlastne môj sen vrátiť sa do Ameriky úplne padol, pretože ja som medzi tým doštudovala vysokú školu a na tento program máš nárok iba ako študent. Takže, ale bola som v takom štádiu, že musím niekam vycestovať. Strašne som potom túžila niekam vycestovať. Mala som pocit, ako keby som doma zastala na nejakom jednom mieste a potrebovala som sa posunúť osobnostne niekam. Takže v tom roku 2021 bolo ešte stále takéto covidové obdobie, ale hlavne tá Amerika mala zatvorené hranice, myslím si, že ešte aj Austrália. Ale kde sa dalo vycestovať na poslednú chvíľu, bolo Španielsko. Ja som úplne náhodne našla inzerát, pretože v tej dobe som pracovala v jednej agentúre, Enjoy Agency, možno niektorí z vás poznajú, ktorá má na starosti work and travel programy a takisto programy v Kanade a v Austrálii. A my sme v tom čase zdieľali priestory s druhou agentúrou Lasisa, ktorí vlastne hľadajú ľudí do Španielska. No a keď som scrollovala Instagram, tak zrazu som uvidela ich inzerát, že hľadajú fitness animátora na Malorku. Bola tam dievča v pozícii jogy, ja milujem jogu a som si tak povedala, že však to by bol akože môj dream job, že toto by som fakt, že chcela, viem si predstaviť, že by som cvičila jogu niekde na pláži, celé leto strávila na pláži a Španielsko je krásna krajina. Tak som to iba tak akože zo srandy prehodila tej mojej kamoške, kolegyni, alebo teda ona je zakladateľka tej Lasisi agentúry, že toto by bol môj vysnený job, pracovať, cvičiť celý deň pri mori, akože krása. A ona mi na to povedala, že však prečo sa nespýtam môjho šéfa Peťa, či by ma nepustil na leto. Pretože tým, že vlastne tá Amerika bohužiaľ padla, tak a za normálnych okolností tiež cez to leto nie je veľa práce, pretože všetci sú odcestovaní. Tak to bolo v podstate príležitosť pre mňa ísť a môj šéf mi to dovolil. Povedal mi, že nech na to leto idem, vedel, jak veľmi túžim ísť do zahraničia, jak veľmi som túžila po tej Amerike a do poslednej chvíle som verila, že sa to podarí. A takže mi to chcel vlastne dopriať. No a tak som vlastne sa rozhodla pre to Španielsko, ale ja som sa rozhodla fakt, že na poslednú chvíľu. Myslím si, že bol nejaký koniec mája alebo nejaký začiatok júna. Viem, že všetko sa zomlelo veľmi rýchlo. Samozrejme, že na to, aby si mohla pracovať v Španielsku, potrebuješ aj nejaké dokumenty, takže hneď mi všetko začali vybavovať, so všetkými pomáhali, aby som teda dostala ten dokument, NIE sa to volá, na prácu. Pomohli mi to získať na ambasáde na Slovensku, španielskej ambasáde na Slovensku. A rýchlo mi zabezpečili pohovor. Bola som z toho strašne vystresovaná, pretože v tomto momente ani moja angličtina nebola perfektná. Takže som sa strašne bála, že to nejakým spôsobom pokazím a vlastne vtedy mi povedali, že španielčina nie je nutná, pretože budem pracovať v hoteli, kde sú teda najmä zahraniční hostia. Potrebujem iba angličtinu. A hľadali samozrejme, že niekoho na poslednú chvíľu, pretože som mala aj šťastie, musím povedať, na ďalší rok tie požiadavky veľmi zvýšili, akože nároky na ľudí, takže ja som mala šťastie, že oni vlastne sa rozhodli na poslednú chvíľu, že hotel otvoria a zháňali na poslednú chvíľu aj ľudí.
Takže ja som mala takéto šťastie, mala som pohovor s tým koordinátorom, prijali ma, ale viem, že ešte som dlho na to čakala, asi 2 týždne, kým sa mi vôbec k tomu vyjadri. Už som z toho bola nervózna, pretože som si potrebovala kúpiť letenky a teda hovorili mi, že keď ma zoberú, tak už koncom júna musím nastúpiť. No a nakoniec ma teda prijali. Takže všetko sa zomlelo veľmi rýchlo. Španielčinu som absolútne neovládala, pretože v priebehu mesiaca som sa rozhodla aj vycestovala do toho Španielska. A v tom čase som ešte teda bola s mojim bývalým priateľom, ktorý nechcel veľmi ísť do zahraničia, tak ako ja, ale nemal problém ma pustiť. Takže vlastne som si iba zbalila všetky veci a išla som s tým, že do Španielska idem iba na 4 mesiace, tým, že to bol vlastne koniec júna, tak som mala zmluvu iba do septembra, nevedeli, ako dlho bude hotel otvorený, pretože to záviselo samozrejme, že od ľudí, či majú záujem si buknúť ten hotel, alebo teda ísť na dovolenku, keďže bola ešte covidová situácia. A nakoniec som tam ostala až do konca októbra. No, áno, toto bol môj prvý dojem. Môj prvý dojem, keď som prišla do Španielska, mala som šťastie, pretože prvé 2 dni som strávila s touto kamarátkou, Zuzkou z tej Lasisi agencii a aj ešte vtedy tam pracovala aj Lenka a mohla som s nimi prvé 2 dni stráviť. Takže oni mi ukázali hlavné mesto Malorky, čo je Palma de Mallorca. Strávili sme tie 2 dni spolu, úplne skvelo som sa cítila, nádherný ostrov. No a po tých 2 dňoch som sa vrátila na letisko, pretože tam som bola dohodnutá s mojím šéfom, že sa stretneme, že ma vyzdvihne z toho letiska. Takže bola som z toho strašne nervózna, lebo som nevedela, do čoho idem. Na druhej strane som bola veľmi namotivovaná, že to proste zvládnem. A boli to zmiešané pocity, ale prevládali tie pozitívne. A hlavne celková tá atmosféra, pretože ja som milovník mora, milujem more. Ja som si ťa inak vždy spájala. Neviem prečo, ale ja som ti to už hovorila aj predtým, ak si pamätáš, že ja neviem prečo, ale ja ťa úplne vidím, že ty raz budeš bývať niekde pri mori. Ty mi proste k tomu moru patríš. Úplne si to pamätám, ja som ti to často hovorila a ty si sa smiala, že Evi, ale vážne uvidíš. Neviem, tak som si ťa vždy tiež spájala, že si taký ten typ, hej. Áno, to si pamätám, pretože ešte keď sa vrátim naspäť o tých 10 rokov, keď sme chodili do tej tanečnej skupiny a trávili sme tie sústredenia v tom Taliansku, tak hovorím, že more, to bol pre mňa ten najlepší čas. A ja ako malá som vždycky mala na nástenku a mala som tam veľmi veľa fotografií a pláži a vždycky som si hovorila, že tam raz budem bývať a tak ďalej, ale nikdy som nemala vyslovene, že plán. Že dobre, teraz som sa rozhodla, že ja neviem, o 10 rokov budem bývať v Španielsku, tak takto nie, nikdy som nemala plán. Vždycky som to len mala akože vizualizáciu pred sebou, že toto by som jedného dňa chcela, ako malá. Mala som možno 13-14 rokov, keď som si tie obrázky tam začala lepiť a tlačiť z počítača. Takže áno, vždycky som to tak v hlave mala, že takto by som chcela bývať. No a tým, že vlastne toto bola iba sezónna práca, brala som to tak, že idem iba na 4 mesiace, ale chcela som si to naplno užiť v rámci možností, pretože som tam išla pracovať a tá práca bola veľmi náročná, hlavne na začiatku pre mňa. Na druhej strane som sa tam cítila úplne skvele. Len to more, to počasie, tá atmosféra bolo niečo úžasné. Ale na druhú stranu musím povedať, že môj prvý kontakt so Španielmi na Malorke, čo sú vlastne Malorčania, nebol úplne pozitívny. Aha, stalo sa niečo? Stalo sa veľa vecí v priebehu toho leta a vtedy som si povedala, že však oni majú byť priateľskí a pozitívni a všetci boli takí nejakí jak na silu, že by tam boli, ale na druhej strane ja to chápem, pretože oni taktiež do poslednej chvíle nevedeli, že či sa otvorí vôbec tá sezóna na tej Malorke. Čiže oni na poslednú chvíľu otvárali obchody. Oni obchody otvorili až v polovici júla, alebo tak, čo je už veľmi neskoro, lebo za normálnych okolností obchody začínajú otvárať v koncom apríla. Takže všetko bolo také
A hlavne možno čím neboli úplne priateľskí bolo, že som nevedela španielsky. Čo som v tej dobe úplne nechápala, že prečo to ma tak odsudzujú, že však toto je letovisko, je to strašne veľa turistov, že musia byť na to zvyknutí, ale je pravda, že Španieli si potrpia na to španielčinu a tým, že ja som španielsky nevedela a na Malorke tí ľudia sú iní možno ako na niektorých iných miestach Španielska, tak ma ako keby som cítila také, že nechcú sa so mnou baviť tí Malorčania. Nebola som ako úplne, že v kontakte, že by to boli akože nejakí moji kolegovia a tak ďalej. Kolegovia boli perfektní. Tam nie sú žiadne sťažnosti, ale keď som išla do obchodu, tak som to cítila. Keď som išla do nemocnice, presne, tak som to cítila. Takže to mi bolo také, že nepríjemné trochu, by som povedala. Na druhej strane, hovorím, kolegovia boli skvelí, mala som skvelého šéfa, hotel bol krásny, mala som krásny apartmán s výhľadom na more, takže... Nádhera, áno. Už len to ma v podstate tak nejako dostalo. a tak, no, ja som sa vlastne až niekedy v septembri vlastne rozhodla, že nakoniec v tom Španielsku chcem zostať, alebo teda chcem pokračovať tam žiť ešte nejaký čas, lebo nikdy som nemala úplne jasné, ani teraz nedokážem ešte tvrdiť, že tu budem úplne navždy. Áno. Ale som vždycky tak nasledovala svoje srdce a bolo to vždycky viac menej také spontánne, takže vlastne až v septembri nejako som si uvedomila, že áno, chcem ďalej žiť v tejto krajine. Ale k tomu sa potom ešte dostaneme k tým všetkým detailom, že vlastne ako, čo ma presvedčilo a tak ďalej. No, to je veľmi zaujímavý tiež príbeh, lebo tiež som to nepočula z tvojej strany ešte úplne takto do detailov. A viem, že som registrovala, že predtým si to spomenula, že najprv tvoj taký ten plán bol iba na pár mesiacov ísť a potom si tam zostala na viac. Áno. Na roky. Nie, že mesiace, ale roky. Ono to tak býva. Podľa mňa to je aj veľmi také zaujímavé tiež vidieť, že ako ten život niekedy ty si niečo naplánuješ a dáš to trošku takým iným smerom a potom na konci zistíš, že toto je ešte dokonca oveľa lepšie ako to, čo si ty plánoval na začiatku. Ako v našom prípade, áno, vedeli sme o tej Kanade, tedy ja som ešte úplne pred tou prvou cestou, ako som povedala, bola som zvedavá, aké to tam bude, ale priznám sa, nečakala som, že ma to tiež až tak úplne dostane. Ako áno, v tom čase som bola úplne pobláznená ako celou tou Amerikou a zahraničím ako takým, pretože som veľa aj seriálov pozerávala ako každý tínedžer aj zo zahraničia, alebo aj hudba, všetko ma samozrejme ovplyvňovalo. Áno. Ale nečakala som, že ma tá Kanada až tak zoberie a vtedy, keď som tam prišla, videla som proste to prostredie, ako tam aj tí ľudia žijú a akí sú k sebe a ako som vravila, zrazu som cítila, že tam patrím, ale samozrejme tiež sa mi stalo niečo podobné ako tebe s tou španielčinou a Španielmi, že ti to dávali pociťovať. Aby som nerozprávala iba o pozitívnych veciach, lebo vždy to nie je len pozitívne však, tak mne sa niečo podobné stalo v Montreali, kde oni majú francúzštinu, ale je to quebecká francúzština a táto provincia Quebec, oni si veľmi potrpia na tú francúzštinu, sú veľmi hrdí a ja im to neberiem. Ja som samozrejme aj rešpektovala, keď som tam prišla. Áno. Ale dávali ti to tiež veľmi, veľmi pociťovať, keď si niekde bol v nejakých službách alebo v nejakom obchode, dokonca aj na pohotovosti. Že keď dobre nerozprávaš po francúzsky a to ich francúzštinou, tak niekedy sa s tebou tiež nehrali a dávali ti to pociťovať. A bola to dosť taká až frustrácia, pretože ty si sa ten jazyk učil a snažil si sa im ukázať, že už len tým, že rozprávaš po anglicky, to nie je tvoj prvý materinský jazyk, však, že už tam vykladáš to úsilie, že rozprávaš proste cudzým jazykom a toto už je ešte navrch toho, že proste sa naozaj snažíš a rešpektuješ to, ale aj tak. Áno. Niekedy boli situácie, ktoré si rozberieme potom v ďalších epizódach, lebo to by sme tu boli nadlho. Áno, ktoré tiež neboli úplne pozitívne.
To ti verím aj z môjho pohľadu, aj keď teraz už sa na to pozerám inak, teraz im viac rozumiem. Aj čo sa týka tej španielčiny, teraz si tak hovorím, že nemôžem byť prekvapená, hej. Prišla som do ich krajiny, obsadiť im job, tak by som mala by som mať ten rešpekt a naučiť sa ten jazyk, ale nebolo to tak, že by som to nechcela, alebo že by som to odignorovala. Jednoducho som to nestihla, pretože to bolo veľmi spontánne. Ale hej, presne. Prvý dojem to nebol úplne príjemný. Tak by som to nazvala, že skôr ma to prekvapilo, ako by ma to nejakým spôsobom zarmutilo, to nie. Ale bolo to také skôr prekvapenie a že vždycky som akože počúvala niečo iné o tých Španieloch a tak toto je, lebo ešte, aby som to ujasnila, tak v minulosti pred tým, ako som prišla na Malorku, tak som navštívila Španielsko, ale bola som iba pár dní v Barcelone, tuším, že v nejakom roku 2016 a keď som bola úplne maličká, mala som 2 roky, tak som bola v Malage. Takže to boli vlastne moje jediné 2 skúsenosti zo Španielska. No ale Španielsko je všade úplne iné. No jasné. Je to veľká krajina tiež pomerne, takže bolo to také, že aj keď som mala tú skúsenosť, dajme tomu z Barcelony, v Barcelone je to zase úplne iné ako na takej Malorke. To som sa ťa práve chcela aj spýtať, že či si predtým bola v Španielsku, alebo či to bolo ako prvýkrát, či si to mala s čím porovnať predtým. Ale zase, ako vravíš, tie regióny, tí ľudia v nich sú, v tých rozličných mestách sú úplne iní. Takže áno. A zase, keď si tam iba ako turista, alebo keď si tam ako niekto, kto tam chce pracovať, kto tam chce žiť, tak aj oni ťa potom inak vnímajú. Taktiež, Presne tak. Je to úplne iné, podľa mňa, keď človek sa rozhodne tam ísť žiť a keď je na dovolenke. Vidíš ako keby to zákulisie toho celého. Pretože ja to tak vždycky porovnávam, že keď ideš na dovolenku, tak vidíš to okrajové alebo ten povrch. Hej, ak je všetko krásne, máš tam krásne more, pokiaľ teda je všetko podľa tvojich predstav. Krásne more, krásny hotel, ľudia sa usmievajú, všetci tí zamestnanci, vidíš tie shows vlastne, čo robia napríklad animátori, zabávajú. Vidíš proste ten, ako keby iba ten povrch, ale to všetko, čo je za tým a jak ťa už napríklad berú, ak si ten zamestnanec tam, tak je to úplne o niečom inom. Takže teraz už mám takú pracovnú deformáciu, že keď aj sme niekam išli s Majkom náhodou do hotela, tak už si všímame tie veci v tom hoteli a jak to všetko funguje, už to vidíš z tej druhej stránky, no. Samozrejme, takisto aj s Kanadou, ako som vravela. Ten prvý kontakt, ktorý som s ňou mala ako len turistka v tom 2015, tak jasné, že to tiež bolo iba také povrchové, bolo to, čo sme tam boli mesiac, čiže iné by to bolo zase keby, že tam stráviš napríklad rok a už by si prechádzal tým, keď si niečo musel aj vybavovať, aby si tam vôbec ešte mohol zostať. Áno. A všetky tie každodenné útrapy, ktoré niekedy ako dospelák musíš riešiť. Ale aj tak už po tých rokoch, čo tu žijem, tak stále keby, že to mám zhodnotiť, tak by som to určite nemenila. A samozrejme nejakým detailom sa ešte dostaneme, ale... Určite. Ja by som táto epizóda už bude asi trochu dlhšia ako tá prvá. A my by sme o tomto mohli rozprávať, myslím si, že celé hodiny, ale neviem, či by niekto vydržal 4 hodiny počúvať náš podcast. Našu kávičku cez oceán, takže ja by som to určite nechala možno aj na budúce a povedať vlastne tie začiatky, lebo tiež by som chcela vedieť aj z tvojej stránky, aké to bolo v tej Kanade na začiatku. Ja určite sa podelím o tom Španielsku, čo sa týka tých prvých vybavovačiek a celé ako to začínalo, aký bol ten rozbeh, lebo to bolo veľmi zaujímavé z mojej strany určite, ale verím, že aj z tvojej. Tak to áno. Hej, a jasné, a je to aj zase iné, môžeme si potom v tej ďalšej epizóde rozobrať viac aj, ako to ten človek vnímal, keď
skutočne vlastne sa tam už rozhodol odísť, lebo v našom prípade to nebolo ako v tvojom prípade, že keď si tam prvýkrát išla, že si naplánovala, dobre, tak ja neviem, idem tam na 4 mesiace a potom sa vrátim. Mhm. My sme tam išli už do toho s tým, že vážne ako je to fakt, že vážna vec a bereme všetko, čo máme so sebou a ideme tam žiť a proste chceme tam zostať. Nedali sme si ultimátum, že dobre, budeme tu len rok a ideme naspäť. My sme tam fakt do toho išli s tým, že musíme zamakať, aby sme sa tam vedeli nejako uchytiť. Áno. Proste zostaneme tam. A to je ale taký pocit, vieš, keď sa aj balíš a keď proste aj s tou rodinou, s kamarátmi, s blízkymi, zrazu proste také flashbacky, aj keď sa prechádzaš po tej Bratislave alebo po tých miestach, kde si vyrastal, kde si proste, ja neviem, chodil s kamarátmi von, kde si zažil proste zážitky prvé a tak vtedy ti to príde tak, že sakra fakt, odchádzam. Vieš, akože jasné, že sem ešte prídem. Není to, že už nikdy v živote neprídem na Slovensko, ale toto všetko už teraz nechávam za sebou. Idem úplne do neznámeho zase. Všetko budú aj úplne od začiatku. Nikoho tam nepoznám. Dobre, boli sme dvaja. Áno. Nešla som iba sama, alebo Aďo nešiel iba sám. Ale aj tak. Nemáme tam rodinu, nemáme tam kamarátov. Všetko si vlastne musíš vybaviť sám, aby si mal vôbec aj prácu, aby si vedel vôbec aj vyžiť, aby si mal kde bývať. Takže... To muselo byť veľmi ťažké. Ja som ten začiatok mala úplne iný ako ty a napríklad nad takýmito vecami som ani nerozmýšľala, že aké to muselo byť pre vás náročné, že ste sa vlastne oficiálne lúčili s tým životom na Slovensku. A aké pocity vás sprevádzali pri tomto lúčení. Pretože u mňa to bolo len tak, že som si povedala, že na 4 mesiace odchádzam a potom sa vrátim. Ano. Takže v podstate som sa s rodinou rozlúčila iba na tie 4 mesiace. A mne sa to vlastne až potom všetko zmenilo. Ale hej, môžeš ešte kľudne povedať aj o tých pocitoch. Mňa to naozaj zaujíma, že aké to vlastne bolo. Keď ste sa teda rozhodli a balili a vedela si, že toto už je vlastne naposledy, čo žiješ na Slovensku. No ešte k tomu dodám, že vlastne Aďo tam išiel. On to bolo tak, že dostal pracovnú ponuku, hej. Vďaka tomu sme potom vedeli, že už teraz je ten správny čas, lebo medzi vlastne tým rokom 2015 a 2017, alebo 2018, kedy sme proste už odišli natrvalo, tak sme makali na tom, že ako sa tam dostať, čo sa týka aj práce. A Aďo bol veľmi do vizuálnych efektov, do filmového priemyslu, čo tu v Kanade stále ešte frčí beží, že to naozaj je ako lukratívne miesto na to, aby ste proste v tomto odvetví robili, aj keď sa to odvetvie mení, ale to o tom si povieme niekedy na budúce. A s tým sme vlastne do toho išli. Ja som predtým robila aj s módou, alebo aj žurnalistiku, mala som aj inú školu, čiže ja som bola taká, že tiež ako veľmi kreatívne naladená a išla som do toho s tým, že asi v tomto nejakom odvetví mojom by som sa tam chcela uchytiť. Ale zatiaľ sme využili vlastne to Aďové, že on už, ako som predtým spomenula, my sme na začiatku bývali chvíľku v Prahe, asi rok, čiže on už tam mal skúsenosť takú prvú so štúdiom vizuálnych efektov, kde robil vizuálne efekty, že už tam má nejakú pracovnú skúsenosť, mal nejaké showreel, ktorý mohol ukázať. Chytil sa niekto z Kanady, napísal mu, že by chcel proste pohovor a tak ďalej, dostal ten job, čo sme sa vtedy strašne z toho tešili, že vlastne nebol to pôvodne Vancouver, lebo my sme si dali za cieľ, že pôjdeme do Kanady, ale do Vancouveru, tam naspäť, odkiaľ sme vtedy prišli. Ale medzi tým sa to zmenilo, pretože aj to odvetvie ako také sa viac posunulo z toho západu, z toho Vancouveru skôr na východ, na časť je Montreal, Toronto, a tých hlavne Montreal, čiže to sa zrazu začalo stávať takým tým strediskom v Kanade a tam začalo byť aj veľa tých ponúk pracovných a tak. Pretože vlastne pre Američanov bolo veľmi lukratívne dávať túto prácu v Kanade, čo sa týka aj taxi, že akože dane, že proste tam mali nejaké úľavy, bolo to pre nich oveľa výhodnejšie, ako to v Hollywoode proste všetko spraviť, tú postprodukciu a tak, čo oni tam natočili.
No a tak sme to využili, veľmi sme sa v tej istote, že to si úplne pamätám v tej Prahe, keď sme boli, ja som ešte si dorábala svoju výšku, ja som bola v bakalárskom štúdiu, vtedy posledný ročník, čiže ja som ešte pendlovala medzi Prahou a Bratislavou, mali sme taký bytík prenajatý, Aďo tam už natrvalo býval, ja som chodila aj za ním, potom som tam bývala chvíľku s ním. Áno. A úplne si pamätám, keď tedy prišiel, ešte išiel s jedným kamarátom na pivo, že on to musí proste oslaviť, že potom som sa pridala a úplne sme z toho boli, že preboha, že fakt sa to deje. No ale on odišiel skôr a on už tam bol a ja som potom mala priletieť mesiac po ňom. Čiže ešte aj ten fakt, že nielen, že proste sa lúčiš a naozaj natrvalo teda, že chceš odísť, ale nešli sme ani naraz. My sme vlastne išli po jednom, že ja keď som sa vlastne lúčila, všetky tieto emócie, všetko, čo sa dialo, tak som vlastne bola sama. A letela som celý ten dlhý let sama vlastne. A prvýkrát takto, že ako predtým som letela do Ameriky, dobre, ale stále som tam bola s niekým. Teraz som išla úplne, že sama. Že s nikým proste, vieš, že nikto tam nebol so mnou. A bola som taká, že ty kokšo, dobre, že bola som nabalená, ešte som si pamätám cez Londýn, cez Heathrow, že to je obrovské letisko a našťastie všetko dobre dopadlo. Ale tiež som mala nejaké komplikácie, pretože ja som išla, tiež som to chcela samozrejme tak, aby som tam mohla aj ja pracovať. A tu v Kanade je to dané tak, že musíš mať pracovné povolenie, aby si tu mohol robiť a aby si tu mohol zostať dlhšie ako len keď si tu ako turista. To je tuším iba na 90 dní, alebo neviem, ako to už je teraz po novom, že tu môžeš byť. Keď si tu ako turista, po tých 90 dňoch musíš odísť z krajiny. Proste nemôžeš tu byť dlhšie, ak nemáš to pracovné povolenie a niekto proste nenašiel si prácu potom a tak. No a práve, že môj, zámer nebol, že tam prídem iba na pár mesiacov za Aďom a pôjdem naspäť, že tam vlastne tiež zostanem. Tak sme to vymysleli tiež tak, že som si ja požiadala o working holiday cez ten program, alebo tiež niečo podobné ako ty. Áno. Tiež som bola potom hodená do púlu, čakala som proste, aby mi dali ten open work permit, čiže otvorené pracovné víza, aby som mohla hoci kde robiť. Áno. Máš otvorené a zavreté. On mal zavreté, Aďo, bol viazaný na to jeho štúdio a ja som chcela mať teda otvorené, aby som sa mohla hoci kde zamestnať. No, lenže čo sa stalo? Inak, buďte tiež veľmi pri tom opatrní, pretože ja som vždy taká, že všetko som si dávala dopredu, aby som mala čas, aby všetko bolo nahraté, aj tie dokumenty a tak. Na čas však. A ja si pamätám, že tam bol ešte jeden krok. Oni ma ešte vyzvali ako, z toho governmentu, keď ma akože už vybrali, aby som im ešte jeden dodatočný dokument poslala. Traveling history, ako o tom, kde som predtým bola, cestovala za posledných, ja neviem, koľko rokov, od mojich 18 alebo tak niečo. Nie, tak som to vyplnila, nahrala, lenže na tej stránke to bolo tak spravené, že ja som to síce uploadla a ja som si myslela, že tým, že už je to tam uploadnuté, že to je aj submitnuté, že to tam je akože už proste vložené a hotovo. Áno. A potom bola ešte platba a tam až bolo to tlačítko submit. Lenže ja už som to dávno zaplatila, ten nejaký poplatok, tak to som neriešila. Ja som si myslela, že proste je to s tou platbou spojené, nechala som to tam uploadnuté, nechala som to tak. Ešte si pamätám, že týždeň ešte pred tým deadlineom som to tam nahrala, dovidenia. Čakám a zrazu, už ako aj letenky boli samozrejme kúpené všetko, že pôjdem za Aďom vo februári, nie? Som mala letieť. A zrazu mi prišiel domov list z kanadskej tej ambasády, nie? Aha. Alebo teda z toho governmentu, hej. Že mi to zamietli. Že všetko sa ruší, že proste mi to zamietli, pretože som im nedala ten dodatočný dokument, ktorý si oni vyžiadali, tak proste všetko sa ruší. A ja si úplne pamätám, jak som proste sedela v mojej detskej izbe ešte doma na tej posteli. A proste asi 10 minút som iba tak sedela, pozerala som sa na ten dokument, na ten list, som držala v ruke a som si hovorila, prosím, čo sa deje, čo som všetko nahrala, chápeš? Si pamätám, jak rodičia prišli za mnou, že čo sa deje, nie? A ja som bola úplne mimo. A Niky, mala som ešte asi 3 týždne do toho odletu? Vieš? Áno.
to si ma mala vidieť. I ja som začala behať po Bratislave ako splašený kôň od ambasády k ambasáde, od rôznych proste firiem, organizácií, neviem čoho, cez rôzne známosti. Snažila som sa to vybaviť a ukázať im, že ja som to tam nahrala len. Proste mali to tam prosto layoutnuté. Čo robiť? Ako si ty spomínala agentúru Enjoy, musím im aj ja veľmi pekne poďakovať, lebo vďaka ním oni mi pomohli vtedy napísať jeden proste taký papier, taký dokument, kde som sa ja ako ospravedlnila verejne, že to bola moja chyba a vysvetlili sme, čo sa deje. Pamätám si, že už oni mi vtedy hovorili, že dopredu vám hovoríme, keď už takýto list dostanete, to väčšinou znamená, že to je zamietnuté a dovidenia. Ale ja som stále išla ďalej, pretože som si hovorila, to neexistuje. Aďo už je v tej Kanade, proste ja idem za ním a ja proste to dostanem, tie víza naspäť, akože nebolo to mojou chybou. Áno. Tam zhora ma niekto vypočul, pretože sa to podarilo a fakt mi tie víza naspäť dali. A ja som bola schopná potom, ja neviem, tie 2 týždňa alebo o 3 naozaj do toho lietadla nastúpiť a odísť. Čiže tým chcem aj povedať, že je to aj o obrovskom šťastí. My teraz tu, my dve, môžeme vám poslucháčom rozprávať, čo ako by ste mali spraviť, aby ste mohli byť v zahraničí, ale to vôbec nie je o tom, pretože to sa podarilo nám v tom danom momente a mali sme tiež obrovské šťastie. To neznamená, že to isté bude platiť aj pre vás. Preto nemám rada také tie návody v úvodzovkách, že čo robiť, aby si sa dostal do zahraničia, aby si sa tam udržal a aby si tam dostal prácu. Pretože častokrát musíš mať aj obrovské šťastie a my sme ho mali, vďaka Bohu. Niekedy aj nie a to si povieme zase v iných epizódach. Ale našťastie sa to teda podarilo. Letela som potom a keď som už si vydýchla, ešte aj proste si pamätám, že ešte aby toho nebolo málo, tak večer predtým, ako som mala odletieť, tak moja babka dostala mŕtvicu alebo niečo proste tiež skolabovala, alebo niečo sa proste tedy stalo. Ja už to ani popravde úplne nepamätám, pretože som bola v takom šoku, že nechápala som, čo sa deje. Videla som ešte, ako ju dávajú do sanitky a ja som deň na to mala letieť, ešte som si tak hovorila, preboha ešte, aby som ju niekedy uvidela. Chápeš, proste to boli také tie situácie, kedy človek fakt už bol na hrane, že veľmi veľa sa takto, keby niekedy aj proti tebe deje, ale vy musíte zotrvať a ísť ďalej. Nastúpila som do toho lietadla, potom som priletela a Aďo ma už čakal v Montreali na tom letisku. Úplne si to pamätám, s ružičkami, bol strašne zlatý, ma privítal a mi ukazoval to mesto a vlastne ja som z toho bola tak vyhúkaná, lebo zase, bola to síce Kanada, ale zase úplne iné mesto, úplne o ničom inom to bolo, než v tom Vancouveri a prišla som ešte aj v zime, vo februári, keď bolo všade strašne veľa snehu a hlavne v Montreali, tam my sme mávali veľmi kruté zimy, aj minus 20 stupňov aj viac. Wow. Čiže to bolo také a prvýkrát, keď mi všetko ukazoval, ja som bola ešte rozbitá z toho letu, ale tak som bola úplne, že tiež natešená, že som úplne, vieš, že všetko nasávala. Áno. A zobral ma vtedy do pubu ten večer a na prvý putín, to je taká kanadská tu pochuťka, na ktorej si oni fičia, keď idú na pivo alebo tak. A tak som sa začala tiež ako zoznamovať s tým mestom, tak to bolo zase niečo úplne iné. Verím ti, no. Mala si to veľmi stresujúce na začiatku, alebo ešte teda pred tým odchodom. A to som ani netušila, že až tak strašne stresujúcim obdobím si prechádzala. Takže nebolo to úplne taký, že sen, že áno, všetko je dokonalé, teraz krásne máš všetko nikdy uhladné. To tak nie. Presne. A to niekto tvrdí, že to tak je, tak klame, pretože hej, väčšinou to nie je úplne perfektné. Samozrejme, že nie je. Hej. Áno, áno. Niekedy to nechcú úplne ukázať, ako hovoríš. Ale nehovorím, ja som nemala až taký komplikovaný ten odchod a príchod do toho Španielska, ale akože čo sa týka možno nejakej tej psychickej stránky, tak samozrejme, že to nebolo úplne tip-top, ale a
okrem teda tých komplikácií, lebo tak Španieli im niekedy trvá, kým sa ti vyjadria. Takže áno, to stresujúce bolo pre mňa tiež, možno tie prvé tie 2 týždne predtým, ako som odletela do toho Španielska, že vlastne som ešte nevedela, či ma vôbec prijali a ešte som si potrebovala kúpiť tie letenky a tak ďalej. Ale hej, nebolo to až tak stresujúce ako v tvojom prípade. Ale tiež veľmi rada si myslím, že to ešte môžeme takisto na budúce si zaspomínať aj na moje prvé 2 dní, kedy vlastne som bola vďačná, že vtedy som tam mala niekoho, koho som poznala, aj keď tiež ako ty som cestovala vtedy prvýkrát som letela sama, keď som išla do Španielska, ale boli to teda iba nejaké 2,5 hodinky, nie ako tvoj let, taký dlhý, ale potom som mala šťastie to, že vlastne tie prvé 2 dní so mnou strávili ľudia, ktorých som poznala. Až potom som tam vlastne bola úplne sama, že som nepoznala nikoho a všetci boli pre mňa noví, lebo my sme vlastne neboli spolu na tom istom mieste na tej Malorke, takže hej. Ale o tom vlastne na budúce sa porozprávame, ako to celé vlastne prebiehalo. Aspoň sme teraz dali k tomu taký ten úvod, ako to celé začalo, ako sme sa vlastne k tomu vôbec dostali a aké boli naše prvotné pocity a vlastne ešte to chvíľku pred tým, ako sme vôbec odleteli, takže sa teším na to zase naše ďalšie stretnutie, na tú našu ďalšiu kávičku na budúce, kedy to zase trošku priblížime, ako to už bolo tam priamo v tej Kanade a v tom Španielsku. Teším sa aj ja, určite to viac rozoberieme tie prvé dni a potom aj ako sme sa vlastne začali začleňovať však do toho života, do toho iného prostredia, kultúry, ako sme začali vybávať všetky tie papiere a chodili po rôznych úradoch a čo vlastne ste aj vôbec potrebovali na to, aby ste tam mohli zostať, aby ste tam mohli normálne fungovať. Áno, a áno. Trošku viacej to priblížime. Teším sa aj ja veľmi na to. A ja, Evi. Veľmi ti pekne ďakujem za zdieľanie tvojho príbehu. Je to pre mňa extrémne zaujímavé, pretože je to zase niečo nové, čo sa môžem naučiť aj zistiť, lebo Kanada mi je dosť taká vzdialená, napriek tomu, že som robila v tej agentúre, kde sme mali prácu v Kanade, takže nejaké základy mám, ale sú to skôr také teoretické, ty už dávaš do toho aj ten background, aj všetko to naokolo, čo sa deje, takže sa z toho veľmi teším. Ďakujem aj Janiky. Pre mňa tiež je veľmi zaujímavé takto počúvať o Španielsku, pretože ako som ti hovorila, ja som tam, sa priznám, vôbec ešte predtým nebola, čiže pre mňa je to úplne všetko nové a vždy je pre mňa tiež veľmi zaujímavé takto počúvať, keď človek rozpráva tie jeho osobné zážitky, aké to tam je, keď tam žije, takže sa budem veľmi tiež tešiť na ďalšiu epizódu, keď nám to ešte viac rozoberieš. Dobre, ďakujem ti. Tak si ťa píšem do kalendára. Našu kavičku o týždeň. Zase 6 hodín časový posun musíme nejako zmanéžovať. Áno, ja si píšem 3 hodiny po obede, ty 9 hodín ráno, takže tvoja ranná káva, moja poobedná. Teším sa. Teším sa ja. Budeme sa tešiť aj na vás, keď sa k nám pripojíte a na našu kavičku cez oceán. Presne tak. Ďakujeme za počúvanie. Dúfam, že sa vám to páčilo a počujeme sa onedlho. Ahoj. Ahoj, Evi, ešte pekný deň. Aj tebe. Ďakujem.